Čaute ľudia, ja vás tu vítam u novej hry Farming Simulator 22 mape Kolónia. Ideme ďalej. No, dneska by som chcel pokosiť obilie, takže ideme na to. Zapni kombajn, toto. No a dajte like, odber, nielen mne aj Farm Videos, tiež dobré videá má, všetko dajte mu. Kde som zaschytil? Ja už vidím. No vlastne to naše políčko už by malo byť pripravené, tak dúfam, že bude. Takže ideme na to. Ba, už tam vidím, že tam je pšenica. No, výborne. Kombajn rozložte to u suseda. Nevadí, ja dám susedovi. Výborne. GG. Rozlož kombajn, spustí. A zapni. Ja ešte sa neslúžil. Zapni. Výborne. Môžeme ísť. Toto nie je veľké pole, ale dobre, akože na no pšenica proste na sliepky. Nie na sliepky. Keď budem mať sliepky, ktoré by som chcel, tak im dať alebo predať, neviem. Takže im. A ak by ste chceli ďalšie pokračovanie, takže like, odber, do komentárov, taký pekný komentár napísať. A zdieľať môžete tiež. A dúfam, že sa vám moje minulé video páčilo, že ste dali like. Som tam chcel robiť timelapsy, len nešlo mi to, tak som tam dal hudbu. A dúfam, že mi to odpustíte aspoň raz. Teraz už viem, ako to mám robiť. Tak dúfam, že to bude dobré. Ale malo by byť, takže pohoda. Ak chcete video z balíkovania s vami a odvážanie, tak mi napíšte do komentárov, či by ste mali o to záujem. Takže daj mi do komentárov vedieť. Ja by som ho rád natočil. Takže daj vedieť do komentárov alebo z orania. Aj z toho bude video určite. Daj like, odber. Ak dáme do konca roka 50 odberov, tak urobíme taký špeciál a potom budeme aj streamovať na YouTube. Tak na to sa teším. Takže dávate odbery, lajky, tak môžeme streamovať. No, to už máme aj hotové. Pôjdem si pre New Hollanda. Vysypeme a pôjdeme to asi predať. No a my to už máme. To vytiahni rúru, vypni toto. Zapni majáky. A ideme tam. Trochu si to seknem cez lúku, ale je to naša lúka, takže to nevadí. Hádam sa to tam vojde. Hádame. Bo ja to ani úprimne nechcem predávať, aby som si to že nechal pre sliepky. Aby som si tu kúpil ešte nejaký pozemok. A s týmto poľom nechápem, čo nikto nič nerobí, lebo som ho predal a prešiel minimálne už rok a nikto nič s tým nerobí. No ako farmingový rok. Neviem. No, ja už som tu. No a sypeme. No takže ak sa vám video páčilo, také kratšie, tak nezabudnite dať like, odber a dajte na kanál Farming Videos. A my sa vidíme od ďalšieho videa. Čau.